Je to už 100 rokov, čo žiak druhej triedy a Novák založil v roku 1924 klub pod názvom Športová mládež Krásno. Telovýchovnú jednotu založili v roku 1925 a dostala názov Orol. Odvtedy prešiel klub rôznymi premenami a menili sa aj názvy. ŠK Sokol, Telovýchovná jednota Drevina, MŠK Tatran Krásno nad Kysucou aj TJ Tatran Krásno nad Kysucou. Miestny futbalový klub, ktorý bol v uplynulej sezóne najlepším klubom Kisúc, oslávil okrúhliny. Ozývalo sa počas soboty na štadióne v Krásne nad Kysucou. Všetci funkcionári, fanúšikovia a aj ľudia, ktorým futbal v meste prirastol k srdcu, sa spoločne stretli, aby zaspomínali na históriu, podebatovali s priateľmi, vychutnali si futbalové zápasy všetkých generácií a zároveň si stanovili ďalšie méty, kam by sa v ďalšej storočnici mal krásňanský futbal uberať. To je srdcovka a srdcovka je taká, že ja dokonca už na tribúne chcem dať góla a som nervózny, chodím, keď prehrávame. Je to srdcová a je to nádherný šport, lebo prináša radosť, ale aj sklamanie dakedy, ale tie emócie sú na ne zaplatenie. Medzi gratulantmi boli aj známe tváre, niekdajší slovenskí futbaloví reprezentanti, zástupcovia futbalových zväzov, súčasní aj bývalí tréneri, ktorí sa v klube vystriedali, a aj ľudia podieľajúci sa na rozvoji krásňanského futbalu. Ocenenie si prevzala takmer 50 osobností. Laureátom zahrali hymnu klubu huslistky zo skupiny G-Strings. Ocenení boli aj krásňanskí rodáci a významní hráči, ktorí reprezentovali Slovensko. Legendárny futbalista Slovana Bratislava a 11-násobný reprezentant Vladislav Pecko, niekoľkonásobný majster Slovenska Zdeno Štrba, účastník majstrovstiev sveta v Južnej Afrike a aj Vladimír Kinier, ktorý si zahral na majstrovstvách sveta v roku 1990. Tu bol futbal svätý, tu bol kostol a futbal. Tu si pamätám, jak som lopty podával tým hráčom, čo boli ocenení, jak som kolky zbieral vedľa v kolkárni, jak som sa naháňal za tribúnom, po tribúne, po drevene, jak som sa naháňal. Ja som tu v podstate strávil okrem školy celý čas. Lebo futbal je krásny šport a na tú dedinu alebo na malé mesta patrí a tam sa majú ľudia stretávať. Vlastne to je moje rodisko, takže v tom srdci bude stále a teraz som tu dlhšie nebol, ale vidím, že tribúna drží, ihrisko je nádherné a spravila sa tu krásna atletická, kde môžu aj iní športovci trénovať. Myslím si, že toto asi robí dobre a je to na dobrej ceste a dúfam, že to tak bude pokračovať. Nezabudlo sa ani na ďalších odchovancov, ktorí pôsobili v najvyšších súťažiach, ako aj na desiatky trénerov, funkcionárov, ktorí svojou prácou prispeli k rozvoju klubu. Pri príležitosti jubilea odovzdali pamätné plakety mestu aj generálny sekretár Slovenského futbalového zväzu Peter Pálenčík, predseda Stredoslovenského futbalového zväzu Stanislav Neuschl a predseda oblastného futbalového zväzu Stanislav Špila. Zároveň zablahoželali futbalu do ďalšej storočnice. Skorý návrat do 3. ligy, lebo tam patrí a tento areál je úžasný a zaslúžia si 3. ligu. Veľa nových talentov, aby tí ľudia, ktorí sa futbalu tu navedujú, aby im vydržal ten entuziazmus. Všetko majú vybudované, hráčsky káder, mládežnickú základňu, nech to stále rozvíjajú, čím ďalej, tým lepšie a lepšie. A čím najviac reprezentantov vychovajú. Myslím, že sú to veľké emócie, lebo má toľko gratulantov a významných gratulantov, ktorí tu prišli. Vtedy si človek povie, že niekoľko razy som chcel fotbal nechať tak a potom si povie, že ešte chvíľu potiahneš, lebo stojí to za to. V tom sa na oblohe už objavil parašutista, ktorý s vlajúcim transparentom 100 rokov futbalu pristal priamo na ihrisku v zlatom výročnom drese. Ihneď sa k nemu zbehli všetky deti. So sebou priniesol novúčku knihu o storočnici krásňanského futbalu nabitú informáciami z dávnej aj blízkej histórie. Do života ju uviedli čerstvo nakosenou trávou z ihriska. Pozveme kapitána, aby sem prišiel, aby symbolicky prevzal tento nádherný dres. Aby sa nám darilo, aby sa vyhýbali zranenia a aby sme sa tešili futbalu, takže to je asi najviac, čo si môžeme prijať. Na štadióne to však žilo už od skorého rána. Sily si zmeralo na 4 ihriskách s umelou trávou 16 tímov z celých Kisúc v kategórii U9 a U11. Športová atmosféra nabitá emóciami a detskou radosťou sa niesla celým areálom.
Tak viete, sú to emócie a o tom to je, že takéto zápasy sú to pre tých chlapcov obrovské skúsenosti, obrovské emócie, no a preto je ten futbal taký pekný. Deviatka z Krásna si nakoniec odniesla víťazný pohár a ich starší spolužiaci z 11 skončili na 3. mieste. Počas dňa svoje zápasy odohrali starší dorastenci aj muži z Tatranu Krásno nad Kysucou, ktorí nastúpili vo výročných zlatých dresoch proti tímu z partnerského mesta Frenštát pod Radhošťem z Českej republiky. Domáca 15 vyhrala zápas 4-1 a nezaváhali ani muži. Súperov z Moravy porazili 4-2. Lákadlom bol prestížny zápas medzi špičkovými tímami MŠK Žilina a Sigmou Olomouc. Oba budú v tejto sezóne reprezentovať svoje krajiny v európskych pohárových súťažiach. Úvodnú prevahu hostia nevyužili a tak Šošoni najskôr opečiatkovali tyč a potom sa ujali vedenia po premiérovom gole Faška. Druhé dejstvo malo podobný priebeh a na žrť Prokopa nadviazal v závere prvým gólom za A-tým Pekelský a uzavrel skore zápasu na 2-0. Žilinčania odohrali prvý zápas pod taktovkou nového trénera Petra Rumana. Jak se hrálo, no krásné hřiště, velice příjemní lidé, krásný areál, velice hezké prostředí kolem dokola, mě to připomíná trošku Rakousko, takže velice hezký a pro nás to splnilo účel, který jsme chtěli proti dobrému kvalitnímu soupeři, kvalitní zápas, který si vyhodnotíme, na který si podíváme a určitě se z něho poučíme. Nám to posloužilo v rámci toho prvního týdne a té kondiční části, kterou teďka jakoby máme v tom prvním týdnu jako vrchol. Rozložili jsme ten zápas víceméně na poločase 60 minut, takže jsme spokojeni. Večerný program patril kultúre a zábave. Diskotéka, zábava s veľkým domom, výborné jedlo a nápoje, stánky so zdravotnými meraniami či barberská zóna ponúkli niečo pre každého. Celé podujatie sa nieslo vo výbornej nálade a opäť potvrdilo, že šport a komunita patria neodmysliteľne k sebe. Tak ako týchto 100 rokov bolo ten progres, čo sme spomínali, že sme hrali čoraz vyššie súťaže, kvalitné súťaže, ale že aj štadión sa menil k dobrému. Želám mu, aby takto ďalej pokračovali, aby to technické vybavenie bolo lepšie, aby sme mali kopu svojich odchovancov, aby sme sa mohli pri ďalšej storočnici znova chváliť reprezentantmi ako dneska.